Čaute ľudia, sa dneska budeme hrať túto hru, čo sa volá Animal Hospital Anomaly. Neviem, čo to je. A ešte niečo, dobre. Takže mňa to totálne nezaujíma. Dneska tu budete s Jasným potržitko CSK a s vašim obľúbeným youtuberom, ktorého momentálne pozeráte. Jop. Že mám appointment, akože... Hej. Treatment. Ok, dobre, tak ja to vybavím na tomto, Ok, dobre. Má to tu? Bude v miestnosti Ok, dobre, tak ja... Poď sem. Ja neviem, čo toto má znamenať, ale... Na čo tu máme oné plastické rukavice? Ja neviem. Proste typek ide asi na take DNA. Akože čau to takto strčí, že čik, a že takto sa tam pohrabká, dobre. Už vieme, ako vznikne DNA test. Že sa... Dobre. Strčíme a bude oné. Nepozeraj sa, čo robím. Dobre, čo potrebuje? Neviem, nejaké medovníky, alebo čo to je. Hej, dobre, tak to zoberieme. Dobre, ty už to máš. No, žer si. Páči sa ti? No a teraz vypadni. Vypadni rovno teraz. Veď ale choď už. Choď už, ináč zeberiem brokovnicu. Máš pokazať po hlave? Keď nepôjdeš, zoberiem brokovnicu a zostrelím ťa. I'm forever in your depth. Depth to čo, akože... Depth aha, ty máš... Dobre, ja to tu dáme register. Dobre, daj aj toto. Ja som to ešte nehral, Filip, takže neviem ako ty. Ja som to už hral niekoľkokrát. Dobre. To máme tu fotku, čo s ňou? Však tam máš badge ešte tuto. Si zeber. Jaj, dobre. No bež ty gáčovnica. Room 2, ok, dobre, tak poď tam. No ježiš, no choď. Kámo, moja prababka, ktorá ešte žije, by to zvládla rýchlejšie. To normálne jej to trvá viacej oné ako psovi sranie. Asi tak. Dobre, ideme do prdelky a ideme. No dobre, tak poďme. Ale neviem, prečo to má zvuk mikrovlnky, to by ma najviac zaujímalo. Asi tak. Čo máš? Dobre. Aha. Vysušené oči má. Hej, aj drop. Však si daj na to vodu a bude hotovo. Asi tak. Aha, kámo, doktor ide. Kámo, toto je normálne slovenská nemocnica. Však one, poliklinika. Na všetko. Však poliklinika je backrooms. Zabil backrooms. Alebo porovnaj si backrooms a učenec a učiteľka ti povie na to the same picture. Ale počúvaj iné. Bro, typek tam zýva. Tu nám typek zýva proste. Čum. Tak čakaj, tak ja idem trošku poskakať po hlave. Máme už kamery, hej? Máme už kamery? Áno. Super. To sa bude najviac hodiť, lebo ja túto hru viem veľmi dobre. A... dobre. A čo s tým mozgom, čo máme dole? Shift 1. No, tento čavo si tu bude búchať hlavu. Nerob s ním nič, lebo... Bráško, čo robí ten... Nerob nič, lebo ten čavo, ne. Kamo, pozri sa na kameru. Je z kamery? Videl si, čo robil? Nie. To je čistá anomália. To je anomália? Čo sa stane, keď sa ho dotknem? Jop, dobre. Dávam si teraz kávu. Dobre. Lebo ten gáčovnicu zóne.
Aha. Je to čistá anomália, lebo Tourette syndrom má ako normálne Neviem prečo rozprávam Bro, hebrejsky, ale... typek bol naštvaný. No počkaj. Oh no, Nie, niekto ide. nie. Otvor to. Okej. No, tak to je anomália tiež. Bež do prdele. Ale ja neviem, že vždy keď mám Nie, nerob. Ale vždy keď je nejaké... vždy keď postne nejaké video a je moc dlhé, tak mne to vždy dá error, že video is too long. Neviem čo. Nie. Sorry. Dobre. Dobre. Táto typka je v pohode. Dobre, tak ja mu spravím Počkaj. fotku. Tu nadám toto. No to registrujem. Daj tu fotku. Počkaj, ja sa pozriem iba na kameru. Dobre. Dobre, nič s ňou není, je v pohode. OK, dobre. Zoberiem toto. In room 1. To čo bolo za zvuk? Neviem, elektrina. Ale počkaj. No, klasická poliklinika. Môže tu byť aj taký čavo v You discovered stalker. Čo? Discovered stalker. Že Nejakého sme stalkera. vyskúmali, alebo... Aha, že tu má nejaký typek, chceš čakaj. OK, dobre, toto je anomália. No, čo chceš ty? Dobre, dáme to do mikrovlnky. Iba počkáme. Ty vole, potom. Cimore, Nech to ide. ty mal dobre podprsenky. Zabil. I am Dub Hoax. OK. Počkaj. Bro, ty si dobrý jednorožec. No dobre. Počkaj, spravíme to. ja sa iba pozriem rýchlo na kameru. Dobre, pohode. Tak dáme si teda... Počkaj. Jop, všetko na nej pasuje. Dobre, pohodka. Takže v pohode. Ja idem to tu vytlačiť. No a ty čo chceš ty? Dobre, Čo nech chceš sa ty, páči. káčovnica? Room 5. Bleeding a bruises. Dobre, takže ty potrebuješ Mektiku. Čo? Mektiku. OK, dobre, ja robím tu na typečka. Aha, To znelo divne, kamera. nehovor. Aha, naozaj kamera. Dobre, tak už správ. Horela. Dobre, No, nech tak sa páči. otvorím ti aj dvere, vidíš, ako tu máš službu, ty vole. No dobre, zatváram mu dvere. Čo tu ideme robiť? No jasné, že je to anomálie. Jak sa pozerá na tú kameru? Jak sa pozeral? Kto? Čo sa stalo? Rozbila sa nám kamera. No skvelé. Ale už je to v pohode. Aha, potrebuje tieto dve veci, OK, dobre. Tak zoberiem ti teda túto jednu. To by malo byť jedno. Dobre. Dobre, a ešte tie liečiky nejaké. Dovidenia si anomálie, lebo furt sa musíš pozerať do tej kamery ako dementný. No dobre, skvelé. Jedného typečka som spravil. Je to už hotové. Dobre, ten sa na kameru nepozerá, takže bude asi v pohode. Dobre, tohto typečka už tu nechám. Idem za tebou. Ktorom mám... Chce sa pozrieť ako pacient. Ako si vylepším ten mozog. Zeber si kávu si zeber. Aha, ale ona je za Robuxy. Není. Aha. Dobre. Toto je v pohode. Dobre, skvelé, zobral si to. Tu máš achot. Room 4. Dobre, tak ja mu idem otvoriť dvere do room 4, budem mať normálne. Dobre. Bro si mohol mať samú obsluhu.
Ja mám 63 peniaze. Na čo miniem tie peniaze? Neviem. Dobre, Ty vole, urobíme ešte tohoto dostrkam. posledného pacienta a video už skončí, lebo musí byť, lebo nemôže byť veľmi dlhé. Zajtra Aha. určite bude epizóda 2, takže sa máte na čo tešiť. 100%. Určite to spravíme. A jo. To tomu treba. Okay, dobre. Ja aj srandy. Nie, neber, iba B. Áno, to je presne ono. Dobre. Poď. Daj mu to. Dobre. Dobre, takže toto je posledný pacient, takže majte sa Ďakujem. chlapce a dievčenče, takže čus. Čusky. A ďakujem, že tu so mnou dneska Viper mohol byť. Dobre, Čauko. čoko.